Zamilovaná právnička. Len s jedným si nechodila už večnosť. Škrty v zostave. Našla pána dokonalého. Hľadám Marka. Vy musíte byť jeho domáca. Nie, som jeho žena, Kate. Vás sem niekto objednal na striptease? Ale dve rivalky. Spala si s môjim manželom 50 krát? To nemáš prácu? Alebo koníčky? Zistia, že v tom nie sú samé. Preboha. Počkaj! Čo sa tu deje? Ahoj. Nastal čas. Vieme byť rovnako bezcitné ako on. Spojiť svoje prednosti a vychutnať si... Čo to má byť? Trojnásobnú šťavnatú pomstu. Cameron Diaz, Leslie Mann a Kate Upton. V romantickej komédii Jedna za všetky. V piatok o 20.35 na Jojke.